No dobre, idem na vec. Chalani, poďte mi pomôcť. Tu mám nohu, ťahaj. Čo sa to deje? Pustite ma. My ťa nedržíme. A kto teda? No kto asi? Tie pekliaté črelice. Držia nás pokope, nohami nám zapletajú a prepletajú. Už asi nahdy budeme takýchto zlepení. Zlepení v objatí. Sme zrelý príklad nerozlučných kamarátov. Už asi nahdy takto zostaneme. Je tam pomoci. Pomoc! Čo sa to tu deje? Toľký krik. A toto tu je čo? Šali sa na ruka, noha. Čo len toto môže byť? Jedna noha. Počítajte so mnou. Jedna noha. Druhá noha. Tretia noha. Zasa noha. Vari je to slonožka. Typické pre tieto tance je párové držanie a pohyb po celom parku. No problém nevidím.
treba, chytíme sa, vytvoríme pár. A ako to? Čo to? Na tanec máme využiť celý parket. Dobre, obeháme si v priestore a štandardné tance sú zvládnuté. Že toto majú byť štandardné tance? Poprvé, kde máte hudbu? Bez nej sa tancovať nedá. Období vzniku spoločenských tancov boli obľúbené melódie 30 rokov, ktoré mali pôvod z Ameriky. Po druhé, je neprípustné, aby ste tancovali spoločenské tance v tričkách či vo futbalových dresoch. Takto páni pri tanci nevyzerajú. A vy ste vlastne kto, pani Premúdrelá? Ja som? No veď len počúvajte a dozviete sa. Otcov oblek biele manžety, pred stole som dostal odtedy. Učiteľka tanca je môj sen, pred ňou oblak strážam zem. Ale okolo štíry, smutné oči farby fialy. Pára ma vodou šalíme, len pre nás dva musím znieť. Učiteľka tanca ma naučí, ako dámy držať náučí. A postačí len málo slov, keď sa v rytme tanka znášam s ňou. Vokálo už tanko tiché znie, tanko to je lásky vyznanie. Klavirista hrá nesnímaná, zrazu cítim, že sa červená. Vyhráme? Čo sú to také samonesy? Chlapci, kde máte pále? Treba vám nejaké rýchlo zohnať. Dievčatá. Učiteľka tanca ma naučí, ako dámy držať náručí. A postačí len málo slov, keď sa v rytme tanka znášam s ňou. Učiteľka tanca je môj sen, s ňou sa celkom ináč krúti zem. Má ľahký krok a má štíry driek, smutné oči barvy biajú. Vy ste učiteľka tanca? A čo robí taká učiteľka tanca? Uhádli ste. Som učiteľka tanca a učím tancovať. Vy ste nás mohli vyslobodiť a zbaviť kreaty. Naučte nás tancovať. Ale nebude to ľahké. Všetko na svete je ľahšie ako toto prekrytie. Už nevládzame prepletať a zapletať nohami v divokom rytme. My to spoločenskom tanci sme sa aspoň na chvíľu znormalizovali a zbavili sme sa tesného zohretia. A dobre sa vám tancovalo? Práve ste zvládli prvý štandardný tanec tango. Tango vzniklo v biedných uličkách Argentíny. Dlho sa považovalo za hriešný tanec, nevhodný pre spoločenské sály. Bolo dokonca zakázané cisárom Williamom a pápežom. Súčasné tango je ohnivé, dramatické, no v žiadnom prípade nie je hriešne. Pani učiteľka tanca, prosím vás, rýchlo tancujeme ďalší tanec. Od toho zmyslného prepletania nohami chytám krč. Dobre, poďme na to. Tanec čača pochádza z Kuby. Čo to? Cigarety Kuby? Poznám. To, že poznáš nejaké cigarety Kuby, nám nepomôže. My sa nemáme
fajčiť, ale tancovať. Ča-ča je latinsko-americký tanec, rytmický a temperamentný. Držanie v pároch je uvoľnenejšie. A ako sa tancuje? No, musíte sa postaviť v prvom rade, upraviť sa v druhom rade, saka dole. Do banky by mali klopkať ča-ča-ča. Zavrite oči a počúvajte.